Čo plánujete urobiť v najbližšom období boju proti korupcii? No, akože určite viete, že ako poslanci obyčajní ľudia nezávislých osobností predkladáme sériu zákonov, práve ktoré majú napomôcť tomu, aby ten boj s korupciou bol o čosi jednoduchší, aby sa ľudia nebáli nahlásiť korupciu a aby za to neboli postihovaní nejakým spôsobom. Takže toto je naša spoločná iniciatíva a týmto chceme vlastne zahájiť taký väčší boj proti korupcii, pretože doteraz, čo sa urobili kroky, boli len také čiastkové náhrady akože boja, čiže to bolo len také na oko boj s korupciou, ale vieme, že tá korupcia nebola tak zastrešená, aby sa ľudia nebáli nahlasovať naozaj tú korupciu. Takže toto sú naše kroky, no uvidíme, ako to prejde. No a potom samozrejme budeme robiť ďalšie kroky. Ja napríklad pripravujem web stránku, ktorá za nejakých pár dní, týždňov vybehne vonku a budem tam mať takisto telefón, akože kvázi korupčnú linku, takže aj tam budú môcť ľudia nahlasovať cez toto korupčné správanie. Ďakujeme. Prosím. Ďakujeme. Majte sa. Všetko dobré.